A nás? Ja vám uvoľním miesto. Dobrý deň. Ja sa takto milo presuniem sem, lebo v jednej ruke mám mikrofón, v druhej mám taký kalap, klobúčik čarovný. Takže ja vás tu srdečne vítam. Najprv dáme slovo dáme. Pani Balkovičová, ja by som sa veľmi rád opýtal, že či sa vy viete korčuľovať. No tak trochu sa viem. Ja už som to aj ukázala s Volenčanom v decembri, keď sme otvárali korčuliarské obdobie. Aha, ale ja som sa dozvedel, že vy teraz máte tak pokazenú nôžku trošku, že vás pobolieva, tak dnes sa asi korčuľovať nebudete. A keď ste boli taká menšia ako títo zverenci, tak ste sa tiež takto jašili, plašili na ľade? Ja som sa veľmi rada korčulovala, takže som chodila aj ako dieťa, ale aj potom so svojimi deťmi. Aj iné športy nejaké? No, ja veľmi športový talent nie som, ale lyžovať som sa naučila a vždycky som sa s tou mojou rodinou posúvala od jedného športu k druhému, ale čistý amatér. Ale keď sa ľad roztopí, tak potom nastane z toho voda a vieme aj plávať, nie? Vieme aj plávať, vieme všetko, čo potrebujeme k životu. Paráda! Zatlieskáme, to je úžasné. Je to slabé. Ale to je slabé, slabé. A teraz sa opýtame nášho milého viceprimátora, pána Stehlíka. Vy ste ako na tom športovo? Všetky športy mali na to. Keby ste bol profesionál, tak tu nestojíte, ale ste niekde v NHL. Hokej som skúšal, ale som... Pobehal som všetky športy. Úspešný môj najší syn, takže...